Peter Sloboda sa už niekoľko rokov venuje zaujímavému koníčku. Podobne ako ďalší holičan Jaroslav Čársky, trávi väčšinu voľného času zbieraním autogramov. Vo svojej zbierke ich má už vyše 1000. Aspoň s niektorými z nich sa prišiel podeliť aj prostredníctvom výstavy, ktorá sa v týchto dňoch koná v priestoroch Centra voľného času na Zámockej ulici. Výstavu otvorila 13. novembra slávnostná vernisáž, ktorú pripravili pracovníčky Mestskej knižnice. Silvia Lukovičová a Hanna Zeithamlová po hudobnom úvode s recitáciou Zdenky Lacikovej oboznámili prítomných s krátkou charakteristikou autora, vášnivého zberateľa podpisov osobností, ktorý je i členom Slovenského klubu zberateľov. Ako ste sa dostali k zbieraniu autogramov? Vlastne som sa dostal tak, lebo som zbieral fotografie športovcov, futbalistov hlavne, hokejistov. A prišetkým, keď som mal tie fotografie, tak som mal nejaké tie autogramy a potom som počul aj predsedu Vasim Bachera, Slovenského klubu zberateľov autogramu. Som počul v rádi a cez neho som sa začal zaujímať bližšie o toto zberanie tých autogramov. A ako dlho sa už tomuto koničku venujete? No, ja sa tak od 96. roku, ako som oficiálne, som vstúpil do Slovenského klubu zberateľov autogramu, ale ináč už skorej cez tie fotografie som sa dostal na tie podpisy. Viete, koľko autogramov už máte vo svojej zbierke? Mám ich, snažím sa ich evidovať, mám ich okolo 1100. Máte nejaký zvlášť obľúbený alebo ceny? Tak ono by sa to nedalo hovoriť, že zácne alebo ceny, ono u mňa sú všetky cené, všetky zácne, ale keď už môžem povedať, tak hlavne to je Davida Beckhama, to som tady spomínal, potom aj Petra Dvorského, to som mal skoro, ale teraz som sa s ním aj osobne stretol, takže mám dvojitú spomínku na to, potom aj s tú maratónky, s tú Šimonovú, aj s tú sem sa stretol v kroji, takže to bola prvá športovkyňa, ktorá došla na autogramiádu v kroji. Som bol veľce prekvapený a potom už tým hlasiteľkám, ale hlavne s týma toho športovcem. Nie je to však jeho prvá výstava. V roku 2001 sa Petrovi Slobodovi splnil životný sen usporiadať samostatnú výstavu. Výsledky svojej zberateľskej vášne tak mal možnosť poprvý raz verejne prezentovať na súkromnej strednej odbornej škole Humanus Via. A čo vás pri tejto nevšednej záľube takzvane drží? Takto. Drží ma nielen to, že tie podpisy, ale drží ma aj, akože sa s tým osobnosti môžem porozprávať. A to je mňa cené. Pretože s týma športovcama nikde inde sa nestretnem, len prakticky na tej autogramiáde. Na výstave nazvanej Takto sa podpisujú návštevníci nájdu fotografie s podpismi osobností domácej i zahraničnej scény, známych i menej známych hercov, športovcov, umelcov či politikov. Zvláštnu časť tvoria regionálne osobnosti a osobnosti už nežijúce. Výstava prezentuje iba časť z bohatej zbierky, ktorú by Peter Sloboda ešte rád rozšíril o ďalšie cenné autogramy. Chcel by som získať autogram Pelého, ale bohužiaľ z toho sa nedostanem, pretože som už písal trikrát na adresu aj na futbalový zväz Brazílie, aj súkromne, ale bohužiaľ som sa k nemu nedostal. A hľadám všetky cesty, len aby som sa tej adrese dostal. Poprajme autorovi, aby jeho úsilie bolo odmenené nielen týmto, ale aj ďalšími vzácnymi podpismi, ktoré obohatia a rozšíria jeho pestrú zbierku. Ak ste si nestihli práve prebiehajúcu výstavu autogramov Petra Slobodu prezrieť, čaká na vás v priestoroch Centra voľného času na Zámockej ulici v Holíči, kde ju môžete navštíviť ešte do 28. novembra.